Čeho, co mňa hitlo? Co mňa hitlo, mi tam rekni, že tam nic nebylo, ten chvost byl centimetr ode mňa. Takže, hola amigo, vítam vás u ďalšej zase 5 Rayman Origins. Dnes to je možno finálny part, keďže chcem dokončiť túto planetu, alebo tento svet túto. A odtiaľ to ísť potom na finálneho bossa, takže buď to stihnem, bude to finálny part, alebo si dáme potom ešte jeden. Absolútne neviem, ako to stihnem, alebo tak. Uvidíme skrátka. Dobre, čiže momentálne sa nachádzame v takýchto podvodných svetoch. Ja som sa pozerala opäť na jednoho typka, že ako to hral, iba tak, že čo ma tak čaká. No a neteším sa, hlavne sa teším preto, lebo už dokonca v komentároch mi niekto písal, že u toho finálneho bossa strávil asi 3 hodiny. Tak ja dúfam, že u toho finálneho bossa fakt nestravím 3 hodiny. Že mi to pôjde lepšie ako týpkovi, čo mi písal komentár a ježiši, už toto mi ide špatne. Toto plávanie tuto, o bože môj, toto bude strašná rakovina. Ježiši, ne, proste, Dobre, už vidím, že toto je rakovina. Ale fakt, dúfam, že mi ten finálny boss pôjde v pohode a že to nebude nejaký veľký cancer. Dobre, budeme v to veriť. Poberieme si tady ešte lumíkov, môžeme ísť preč. Dúfam, že tentokrát mi lumíci vyndú a že mi to nebude písať, že ej, máš ich málo, bež si ešte nejakého nájsť niekam. Dúfam, že to bude mať všetko a že to po mne nebude ešte nejakých ďalších. Lebo mi už sa nechce ísť ďalších niekam hľadať a robiť nejaké time triale alebo také niečo. Sa mi nebude chýbať nikto. Mám ísť dolu alebo doprava? Asi doprava. OK, tak ideme doprava, kašleme na to, čo je dole. Asi tam bude nejaký bonus, ale na to kašlem, že to by bola samovražda. Super, už toto je samovražda pomaly. Bacha, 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 bacha. Mohol by... Jo, finish, super. Teda akože ďalšia časť. Inak teda v minulom dieli som sa pýtal na nejaké tie Sonic série. Neviem, čo ste tam odpisovali, keďže tento diel opäť pretáčam, takže si to zistím až potom, čo vydám tie určité diely. Takže asi toľko k tomu. Ježiši, budú nejaké lumíci. Oh, a jak veľa. Moment, ale poď ku mne. Haló. Nice, mám ich. Super. Aspoň niečo. Dôchodci, zomrite. Ja viem, že som zlavý v Kauflande, ale proste máte to blbé. Sa mi tu späte do cesty. Kaufland bude inokedy, jo? Ešte tam zlavy určite budú, takže kľud. Nemám veľmi rada tieto podvodné levely. A teda finálny boss, vyzerá to tak, že má niekoľko častí. A dokonca som zistila, že ešte aj pred tým bossom sú nejaké svety navyše. Čo som nevedela. Ale už to viem a je to dosť na nič, že už to viem a... No. To ma fakt nepotešili, že tam ešte tie levely sú, lebo ja som bola v tom, že dokončím tieto 4 levely. A proste pôjde na finálneho bossa a finish, koniec tejto hry. Toto zasa čo je za ryby divné? Radioaktívne. No ešte ma hitni raz a zomrem, kokos. Jo, presne to mi chýbalo, zomrieť. Bože môj, toto je taký cancer, tieto levely. A inak minulý diel mal prosím pekne 45 minút. A skrátila som ho do nejakých 20, ale proste chcem tým povedať to, že... Au, dobre, to bolo tesné. Že asi 25 minút som tam zomierala iba. Že točila som to 45, ale iba 20 minút z toho bolo použiteľných, že to bol fakt reálny ten gameplay nejaký. Dobre, prvý level za nami. Neviem vôbec, koľko mi trval. Dúfam, že do také hodinky to bude hotové, lebo zase nechcem mu to straviť celé po obede. Až jednoho lumika som z toho dostala, fakt super. A inak som sa rozhodla, ja som robila nedávno AS, ja som sa pýtala, že či by ste chceli nejakú sériu z Ratcheta & Clanka, okrem PlayStation 4, pretože že tamto je copyrightované kvôli tým cutscenkám z filmu a tak. Ale nakoniec som sa rozhodla, že Ratcheta & Clanka na PlayStation 4 natočím, ale bez tých cutscenok, aby som tam dostala ten copyright. Čiže bohužiaľ to teda bude bez cutscenok, bude to také trochu prázdne, že what is this, ale... Proste tá hra je super, mňa bavila strašne a chcem nejako radšej to natočiť. Tak som sa rozhodla, že proste natočím aj tohto na tú PlayStation 4, ale bez tých cutscenok. Dám tam vždycky iba nejaké fotky a poviem, že sa z tej cutscenke stalo.
aby ste boli nejako v obrazi a tak. Ale neviem presne ešte, že kedy ho budem točiť, lebo ako vravím, tak prejmenovi chcem točiť Sonika, takže ten radšej bude asi až potom Sonikovi, predpokladám. Ale fakt sa to teším, pretože je to fakt super hra, ten Ratchet & Clank na PlayStation 4, takisto aj na PlayStation 3 a verím, že aj na PlayStation 2, to je super hra, proste Ratchet má dobré hry. Teda teším sa, keď to budem točiť a som vedela, že ako mi to pôjde, lebo tú hru som nehrala už dlho. A to je vždycky u mňa tak, že ja hrám nejakú hru, som v nej strašne dobrá, úplne to speedrunujem a všetko jak neviem čo. Lenže ja to potom nehrám asi pol roka, rok, každú hru nejak inak. A potom si poviem, že natočím tú hru, lenže ja som nehrala už od tej doby, čo som to naposledy hrala rok. A idem tvrdiť si natočiť a som to úplná lama, je to potom strašne sa to nedá ani pozerať. Keby to točím vtedy, ako to mám čerstvo dohrané, tak to by bol iný skill, ty kokos. No ale, bohužiaľ. Dobre, ježiš, toto by na tesnotku vyšlo. Ne, nejaké chapadlo tam ja tam skoro chytilo. To je chapadlo ak z Don't Starve, ty kokos. Ježiš, same ostne tu sú, to je strašné. Inak mám takú otázku z nášho random conversation starteru, čo ma sledujú, tak teda vedia, že toto občas používam pri videách na také random konverzácie. A otázka je, či si kúpujete vždy najnovší mobil, čo momentálne vyšiel, alebo si proste kúpite nejaký hociaký mobil za, dajme tomu 200 eur, možno menej, možno viac, a máte ho niekoľko rokov, alebo minimálne rok a tak podobne. Že či proste vydržíte s jedným mobilom dlhšie, alebo či ste proste ten typ, čo je taký, že mini nový mobil a nemusíte mať. Takže to je otázka dňa. Ja som teda určite ten typ, že proste si kúpim hociaký mobil za pár euro do tých 200 a vydržím s ním niekoľko rokov. Momentálne mám mobil už rok, lenže to bol taký mobil, že ho mám po otcovi, takže už nie je najnovší, už ani vtedy nebol najnovší. Nefunguje veľmi dobre. Možno, že viem, nejaká chyba by sa hodil iba preinštalovať a inak ten mobil strašne seká a úplne mi ciaksik blbne. Ale to možno sa teba preinštalovať a povie to potom už pôjde, neviem. Ten tlhle mi celkom ale išiel, som aj nejako nezomierala. OK, ďalší podvodný level. Fú, som sa skoro už napíchala takto na začiatku. No a už sa tak aj stalo. Oh no. A to ešte niečo naháňa zozadu. Ste normálni? Počkaj, to je trošku hard. Ježiši. Toto nejako špatne vytočím aj po mne. Sa mi šmíka ruka na tom joysticku. Dobre, je to fuč. Ojoj, a tak asi možno ani nie. Stalo to, ak si za mnou ide, sa mi zdalo. Jaká hudbička nám tu hrá. Lelelelelelelele, to čo bolo? La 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 la, ježiši Kriste. Čo to bolo? Ma to skoro zabilo. Čo toto? A ježiši. Okej, okay. To som nechcela, aby ešte prečo do mňa. Bože môj. Fúha. Toto bolo fakt strašné. Táto pasáž. Okej, okay, ježiši. Ma preč rýchlo ťaľto, ja už chcem koniec tejto hry. A táto Sonika sa naozaj teším. Neviem, čo si písali, ako hovorím, tak tento diel je pretočený, takže ten diel ešte nevyšiel, to som kecala o tom Sonicovi o tej ďalšej sérii. Ale ak náhodou budem natočiť to Sonic Adventure DX, tak to si užijem. Ja som, opäť je to jedna z hier, čo som kedysi tryhardila, že som vedela úplne naspamäť prejsť celú a teraz proste som to nehrala asi rok. Viacej ako rok dokonca. A ja si to nepamätám absolútne. Kedy mám kam ísť, do ktorej pasáži a také veci. Finish! Yes! Inak ste si aj mohli všimnúť, že tu mám krásny nový overlay spravený okolo webky, lebo doteraz som využívala vždy iba taký random overlay cez Sony Vegas urobený a potom bolo, že každé video bolo urobené nejakým inakčným spôsobom. Tentokrát, na to mám však ale už aj webku urobenú. Ne, to sa robí srandu, koľko mi chýba? 4! Ne. Sakra, dech mám asi tak nájsi normálna. Jakože vieš, toto mi veľmi nešlo, že som tam úplne všetko myslela, ale tak... OK ľudia, po asi 20 minútach mám konečne tých 4 lumíkov. Som zase robila nejaké time triály, iba nejaké také vedľajšie veci proste, aby som to mala. A keďže mi chýbali tuto lumíci, tak ja mám také podozrenie, že mi budú tí lumíci chýbať aj v tom finálnom leveli určite.
určite tam bude niečo, že proste, jolo, nechajem správ si nieco, lebo to ináč nepôjde pro. Určite tam je to také bude, dúfam, že ne. Ja budem riť, že nie, ale niečo by proste určite to tam bude. Ne, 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 ja som to chcela zobrať. Sakra. No dobre, teraz som... On ma zasekol! On ma zasekol! A šmíka sa mi ruka na tom joysticku. Však on je strašne rýchly, to čo je? Ne, co robíš? To sme si nedohodli, bro. Sakra, to čo bolo? Bože, mňa to nebaví, toto furt sa to opakovať. Vždy ma musí jen tam zaseknúť, vždy. Každý jedenkrát, čo to idem, vždy tam hodí do mňa ten shooter, ten kus steny a zasekne ma tam. Ne, no to bolo... Tu ma zase nejaká musela mi skočiť do cesty tá sračka? Hlavne sa mi páči, aká pohodová hudba tu hrá, pri tom to není vôbec pohodové. Mňa to zaseklo zasa tady! No a tu som fakt zvedavá, že kam mám ísť, lebo mňa to vždycky tady buchne a neviem čo. A teraz to vyšlo, bacha, na to sme najďalej zatiaľ. Ne, teraz to po mne zase háte... Ježiš, nech už je nejaký checkpoint alebo niečo. Tu môže byť checkpoint, kľudne. Dobre, to by mohlo byť checkpoint, dúfam. Čau. Ahoj. Oh no. Tu máš jednu ranu. Neviem, koľko rany si boss, ale dúfam, že iba troj. To by mi totiž to vyhovovalo, vieš, Johnny? Oh no. Kam teraz? Obklúčená som! Čeho, co mňa hitlo? Co mňa hitlo, mi tam rekni, že ak tam nic nebylo, ten chvost byl centimetr ode mňa. Au, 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 au. Ono to musí ísť presne tam, kam idem zrovna. Ja, je tam milión ciest, kam tá sračka môže ísť, ale ona ide zrovna tam. Zrovna tam, kam idem ja. Jak ten Rayman dýchá pod vodu? Akože ja idem sem, dole, tu dúfam, že po mne nikto nepújde. No, tak tu si robíš prdel ze mňa. Že on teda do toho rožku musel ísť. Ne. Tak ideme sem do rožku. Dúfam, že tu už nikto nebude na mňa číhať. No, tak to sa... OK, čiže ako prvé musíme byť tuto. Tuto na nás... Nikdy v živote tam tá sračka nešla a teraz tam proste pôjde, keď tam sem. Nikdy v živote tam predtým nešla, už som tam bola 4-krát po sebe a nikdy mňa tam nezabila. Ale zrovna v chill mňa tam musí zabiť. Ja som mala ešte srdiečko a ma proste zabol na ranu, aj keď som mala srdiečko. Tam je ďalší pony. Chytni ho! Ne! O, to už zmizlo, prečo? Tento boss je taký kokos, že to ani možné není. OK, teraz ide doprava. Ja si tady počkám. A teraz pôjdem doprava s ním. S tým, že tu je táto šitka, nie sa musím vyhnúť. Aby ma nejako nezabila. Teraz jasné, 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 obklúčte ma tam! Lebo v živote ste tam nešli, ale v čilke tam sem ja, tak tam proste pôjdeš. Aby sem sa jej nejak vyhla proste, teraz sem tady, lalala, poď sem, ty hnusobo. A sa otočí spolu se mnou, ale he na ňu, to je mrcha. A tu máš další ranu. A teraz umri, kade pôjdeš, kam pôjdeš? Tu ťa zabijem, takto, yes! Je po tebe, dúfam, že je po tebe. Je po ňom, ježiš, je po ňom, konečne tam máš. Dostal si bitku, ty kokos. A mám dvoch lumíkov, yes! To sa mi hodilo, títo dva lumíci. A môžeme ísť do finálneho... Prečo tam chýbajú dve políčka? Tu sú ďalšie 4 levele. Sakra. Koľko už točím? 51 minút. No, a co sa deje? Aha, tu už ja hrajem.
Oh my god. OK, tady je jaksi búrka trošku. Tak, toto bude tak hard, že normálne sa asi poserem. Poč, ne, ja som to nestihla. Akože myslela som si, že dnes konečne dokončí toho Raymana, že proste toto je ten finálny diel, že toto je ten run. Asi ne. Asi si k tomu sadnem ešte večer. Jau! Dobre ľudia, viete čo? Sereme na to. Toto proste nepôjde dneska, jo? Máme pred sebou niekoľko ťažkých levelov. A ja už som normálne mŕtva z tohto. Proste lajkujte, komentujte, odoberajte a uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa alebo posledného videa Raymana. A zatiaľ, adios.